Ďakujem za privítanie a áno, budeme sa cítiť ako doma. Ale aj tak vám prinášame pozdravy našich doma vraveli. Aj keď som neohlásil všetkým, že ideme, starší sme mali ešte dohodu, tak aspoň starší bratia posielajú pozdravy na všetkých, ale verím, že to už ste si toho vedomí a prajú naozaj, aby Boží pokoj prebýval vo vašich srdciach. Ani som si neuvedomil, že je to už tretí rok. Ten čas nejak rýchlo ide a možno má čím už z tej prvej prehodiť do druhej rýchlosti, čak? Ale keď aj táto šiesta kapitola je taká dlhá a taká obsažná a je tam veľa toho, veľa toho. No, aby sme si zopakovali, ak si ešte niekto možno pamätá, ak nie, tak si zopakujeme tú záverečnú myšlienku z minulého stretnutia z Jánovho evanjelia. Prosím vás, vyhľadajte si Jánovo evanjelium 6. kapitolu. Na úvod si prečítame od 26. po 29. verš, ale potom budeme pokračovať od 30. po až 50. No, ste si chytro našli. Nepočujem listovanie papierov, tak môžeme povstať a prečítame tieto úvodné 4 verše. A Ježiš im odpovedal a riekol, amen, amen vám hovorím, hľadáte ma nie preto, že ste videli divy, ale že ste jedli z tých chlebov a nasýtili ste sa. Pracujte nie o pokrm, ktorý hynie, ale o pokrm, ktorý zostáva do večného života, ktorý vám dá syn človeka, lebo toho spečatil Otec Boh. Vtedy mu povedali, a čo máme robiť, aby sme konali skutky Božie? Ježiš odpovedal a riekol im, to je ten skutok Boží, aby ste verili v toho, ktorého on poslal. Nech Pán požehná prečítané slova, nech sa páči sadnúť. Proste len na úvod týchto tieto 4 verše na zopakovanie. A ako by sa opakovala tá myšlienka z toho 15. verša, keď Ježiš poznal, že majú v úmysle prísť a schytiť ho na silu, aby ho učinili kráľom, ušiel na vrch. Teraz zase hovoria, vlastne Pán Ježiš im hovorí, prichádzate pre mňa nie preto, že ste videli zázraky, ale že ste jedli chleba a nasýtili sa. Ako by ľudia videli len šance, čo sa vraví ponažský, utržiť voľačo z každej možnej situácii. Ale pravý opak ľudia hľadali, lebo Pán Boh povedal, v pote svojej tvári budeš jesť chlieb, až dokiaľ sa nenavrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa navrátiš. Ak sa rozumieme, nie je zle, ani nie je žiaden problém mať dobrú robotu, ktorá je platená, kde si môžeme veci zadovážiť. Ale je zle, ak ten blahobyt a ten lahodný život sa nám stanú takým motívom, takým niečím, čo bude, na čím náš život bude zameraný. Ja viem, že mnohým z nás to nehrozí, pretože je taká ekonomická situácia, aká je. Pracovné miesta sú také, aké sú, platy sú nám také, aké sú, ale bez ohľadu na to, aká je výška vášho platu, vašich príjmaní. Nie je problém v tom čísle, ktoré tam stojí. Základný problém v tomto mojom srdci. A aj chudobný človek vie závidieť bohatému. A bohatý si zase nevie ceniť to, čo má, pretože nepozná hladu, nepozná nedostatok. Nebudeme do toho zachádzať, ale chápete, čo chcem povedať. Ľudia ešte stále prichádzali za Ježišom s chybnými motívami. Nasítil ich, rozišli sa, bola noc, prišiel nový deň, išli zase k za Ježišom. A čo teraz budeme vidieť? Čo získame? A táto myšlienka o tom ľahkom chlebe je podporená tým 27. veršom.
Pracujte nie o pokrm, ktorý hynie, ale pokrm, ktorý zostáva do večného života. V podstate nerozumeli tým slovám, ktoré som pre chvíľu prečítal, že v poti svojej tvári budeš chlieb svoj zarábať. Prach si, prach sa navrátiš. Lebo aj v tej, inak tak poviem, kliatbe alebo zlorečenstve, ktoré Pán Boh vyslovil pre človekovú neposlušnosť, z čiastky aj na človeka, ale z čiastky aj na prírodu, je tu predsa prvok nádeje. Pretože pokrm, chlieb ako taký, mal, alebo aj dnes má, udržovať náš život pri živote. Však naše telo pri živote. Čo znamená, že Pánu Bohu zase ide o to, aby bol održaný život. Nie, aby prišla smrť, aby vládla, aby ničila, aby hubila, ale aby bol život vždy zachovaný, lebo len živý človek môže čo? Počuť slovo Božie, zamýšľať sa nad ním, v srdci to zvažovať a potom sa rozhodnúť, či chce veriť, dôverovať takému Bohu alebo nie. A potom si zase znášať následky. Ľudia, pravda, že kedykoľvek ide o pokrm, tak čo máme robiť, aby sme robili tie skutky Božie? Ľuďom nenačím veľa rozmýšľať, keď, OK, Pán Ježiš tu hovorí o nejakom pokrme, nuž tak čo, ako? Ako sa k tomu dostaneme? Ešte stále si neboli vedomí hĺbky alebo vážnosti Ježišových slov, ale aspoň čo bolo dobre, a čo sme možno aj skúsili v minulosti, čak aj s uprchlíkmi, aj s tou humanitnou pomocou, ľudia aspoň prišli a počuli. Aspoň počuli. Ak nič iné, slovo sa sialo. A viete, prečo je to dobre? Lebo to je našou úlohou. My máme rozsievať seme slova Božieho. A aby slovo vzklíčilo, to nie je v mojej moci. To nie je vo vašej moci. Viete, v čiej je to moci? To je Božia moc. Pán Boh si môže použiť rôzne životné situácie, aby to slovo, ktoré bolo kedysi zasiaté v ušách a možno aj v srdci tých ľudí, ktorí prišli a ktorých možno viacej nevidíme, ale jedného dňa Pán môže položiť svoj prst na ich srdce a sa ich tak dotknúť a si spomenú na to slovo a budú vzdávať chválu nebeskému Otcovi a môže to priniesť aj zmenu na večný život. Pred pár rokami, keď sme boli v Spojených štátoch, tak sme počuli svedectvo jednej ženy, ktorá povedala takto. Keď som bola malé dievča, tak som chodievala do tohto zboru na kluby a potom čak tínedžerské roky, mládežnícke roky, vzdialila sa od Pána. Ale to slovo, ktoré bolo zasiaté v jej živote, jej nedalo pokoja. Až kým konečne sa neodozvala tomu nepokoju v srdci a sa stretla s Pánom Ježišom a sa vrátila do tohto zboru a vydávala potom svedectvo. Takže naše je rozsievať a Božie je, aby dal život, aby dal vzrast. A samozrejme, Pán Ježiš nikdy neostane dlžný odpoveď a hovorí, toto je ten skutok Boží, aby ste verili toho, ktorého on poslal. A slova, na ktoré sa Pán Ježiš pozýval, čak, bola Biblia starej zmluvy, alebo starý zákon, ako my vravíme. Presnejšie, Žalm 64, 9, 10, 11 verš. A spôsobia to, že ich jazyk dopadne na nich samých tak, že zdesení budú krútiť hlavou všetci, ktorí budú hľadieť na nich. A budú sa báť všetci ľudia a budú zvestovať skutok Boží a porozumejúc jeho dielu zmúdrejú, spravodlivý sa bude radovať v Hospodinovi a utečie sa k nemu a chváliť sa ním budú všetci, ktorí sú priamého srdca. Skutok Boží je, aby ste verili toho, ktorého Boh poslal. Ako krásne sa zhodujú slova novej zmluvy so slovami starej zmluvy
A ja som vždy v údive, keď vidím tú Božiu vernosť, keď stáročiami predtým, ako Pán Ježiš chodil Galileou, čak aj Judskom, už skrze mužov, aj žien, ktorí aj zapísali tie slova, Pán Boh predpovedal, čo sa bude diať a že Pán Ježiš mal ten tzv. Kontext, na základe ktorého, znamená to úzadie, na základe ktorého potom mohol ľuďom pripomínať. Ľudkovia, počúvajte. Však toto už bolo dávno kedysi predpovedané. A teraz nastal ten čas, aby ste tomu verili. Teda, viera alebo poslušnosť viery, to je ten skutok, v ktorých má Pán Boh záľubu. A keď všetko to robí, čo Pán Boh od neho žiada. A tak teraz nasleduje tých ďalších 20 veršov, kde sa z krátkosti na ne pozrieme. Tak? 30. Majte Biblie otvorené. A... Dobre. Pán Ježiš povedal svoje a zase ide odpoveď. A bude to jeden taký dialog. Niekedy to bude príjemne, niekedy to bude menej príjemné. Podľa toho, ako ľudia chápali, ako tomu rozumeli. Neskôršie budeme vidieť, že tam bude aj trošku také reptanie. Ak ste si čítali tie slova, a verím, že ste si voľa kedy čítali, ale dialog, to, čo my ako ľudia častokrát nevieme. Nevieme ani jeden s druhým, nevieme to robiť ani v rodinách, tak nezachádzame vôbec do politiky, lebo tam žiaden dialog neexistuje, ale aj rozhovor s Pánom Bohom, čo je o mnoho dôležitejšie. A dokonca máme právo klásť aj otázky. Len by sme nemali vyčitovať. Lebo predsa my sme obmedzení a vidíme len toľko a Pán Boh je neobmedzený. Tak, ale klásť úprimné otázky, dokonca aj svoje pochybnosti predniesť pred Pána Boha, to je to najlepšie, čo môžeme urobiť. Lebo vtedy vlastne dokazujeme, aký sme bezmocní, a že potrebujeme jeho pomoc, a že potrebujeme jeho múdrosť, a že potrebujeme jeho radu. A keď je človek tak otvorený, vtedy Pán Boh má tú dobrú pôdu potom, s ktorou môže robiť. Tak aké ty učiníš znamenie, aby sme ti uverili? Nejak mi to tak spôsobil, tak drze. Tak oni kladú podmienky pre vieru, a pritom sú pokrytci, veď deň alebo dva predtým sa nasítili toľkí ľudia. A istotne sa rozpočulo, ako Pán Ježiš urobil zázrak. Ozaj, či im nebolo dosť znamenia. Ale z druhej strany, ak sa pamätáte, v druhej kapitole bolo zvýraznené alebo zdôraznené to slovo znamenie. Keď farizei hovorili Ježišovi, aké znamenia nám ukážeš, že toto činíš, že si takto dovoluješ robiť poriadok v chráme. Aj touto príležitosťou, znamená v 6. kapitole, Ježišova odpoveď na túto otázku znamenia bude v súlade s jeho prvou odpoveďou v 2. kapitole. Teda jeho smrť a všetko, čo tá jeho smrť urobí, všetko, čo bude získané smrťou Pána Ježiša Krista na kríži, bude vlastne tým najväčším znamením dané nielen židovskému národu, ale všetkým ľuďom na svete, na základe ktorého znamenia buď mu budú veriť, alebo mu nebudú veriť. A aj dnes je tomu tak. Pokračujú v tom ich argumente. Aké znamenie urobíš? Vidíš, naši otcovia jedli manu na púšti tak, ako je napísané, dal im jesť chlieb z neba. Každý je hrdý na svoje dejiny, čak aj na dediny, ale aj na svoje dejiny, na svoj pôvod. A
návrh, akože hajde, nak my ti ukážeme, čo by za nás bolo dostatočné znamenie, aby sme ti uverili. Zabezpečovanie many pre miliónový národ počas 40 rokov potulovania sa po púšti. Ešte aj citát vedeli, lebo u Nehemiáša 9. kapitola 15. verš píše: dal si im aj chlieb z neba v ich hlade a vyviedol si im vody zo skaly v ich smede a riekol si im, aby vošli dedične zaujať zem, vzhľadom na ktorú si bol pozdvihol svoju ruku prísahajúc, že im ju dáš. Boli to slova levítov, ktorí vyučovali ľud počas Nehemiáša, keď sa ľud bol vrátil zo zajatia a keď už boli konečne pochopili, že boli v zajatí pre svoju neposlušnosť. A v podstate sa teraz rozhodli, že si budú vážiť Božie slovo, že si ho budú čítať, že sa ho budú učiť a že sa budú snažiť podľa neho žiť. Ako dôkaz toho, že Pán Boh sa v každej situácii vie postarať o potreby svojho ľudu. Lenže cítiť tu také vsunky alebo veci, ktoré my ako ľudia vieme častokrát Pánu Bohu vyhadzovať akoby na oči. Však ako keby Pán Boh bol býval povinný im dávať ten v úvodzovkách ľahký chlieb. Pretože sú oni Abrahámoví potomkovia. A žiaľ, začína tu taká, tak použijem také pekné slovo, prestrelka medzi nimi. Vidieť, že sú vyzbrojení, aby tak trošku, tak poviem ponažsky, filozofovali. Dobre, ideme sa rozprávať. Ty hovoríš o viere, nuž, viera si vyžaduje nejaké dôkazy. Čak pre nás takým dobrým dôkazom by bolo, keďže sme už stále pri tejto otázke jedenia alebo chleba, Pán Boh zabezpečil toľko chleba pre toľkých ľudí a žili. Tak ty si dokázal, že si to v stave urobiť, ale to bolo len jeden deň. Čak? My ako ľudia vieme to tak rýchlo a tak šikovne vyvážiť. No ale pozri sa, toto má váhu a toto sa ti mohlo ušťastiť, ako to ľud alebo národ vie povedať. A potom Pán Ježiš, normálne poznajúc ich srdcia, odpovedá takto, 32. verš. Na to im povedal: amen, amen, hovorím, že nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj Otec vám dáva chlieb z neba, ten pravdivý. Hneď zbavuje ich námietky, alebo ako sa tomu hovorí, argumenty, hneď ich kladie stranou, akoby ich, OK, to, čo ste povedali, je historická pravda, ale v tomto našom rozhovore to nemá váhu. Lebo nebol Mojžiš ten, ktorý vám dal chlieb z neba, ale je to vždy Boh, ktorý môže pôsobiť skrze človeka, aby niečo človekovi dal. Druhá vec je časovanie toho slovesa dať. Minulý čas nedal vám Mojžiš ten chlieb, ale Otec dal. A prítomný čas dáva. Teraz vám Pán Boh niečo dáva. Nechajte minulosť minulosťou. Vďaka Bohu za verných mužov a ženy z minulosti, ktorí mali svoje svedectvo. Ale my nemôžeme žiť na ich sláve. My žijeme dnes, my žijeme teraz. My sa teraz musíme vysporiadať s Pánom Bohom. Preto aj vraví, keby ste počuli jeho hlas, dnes je deň čoho? Záchrany. Deň spasenia. Dnes sa na čím vyrovnať s Pánom Bohom. A pravda, že aj dáva dôraz na to, čo je skutočne dôležité. Prečo? Lebo tým chlebom Božím je ten, ktorý zostupuje z neba a dáva svetu život. Chlieb Boží je ten pravý pokrm. Ten pravý pokrm, ktorý je dôležitý pre večný život.
nie dočasný život, ako čo bol aj život na púšti. Zostupuje z neba, zase im dáva informáciu, odkiaľ prišiel. Nebeský pôvod, stotožňuje sa s nebeským Otcom. To, čo hovorí, znamená, hovorí v Otcovej autorite. Ak tak poviem, nebeskej autorite. Nie je on človek, ktorý si teraz vymýšľa nejaké nové učenie. A dokonca aj s farizejmi v Jeruzaleme mal taký podobný rozhovor o autorite, keď v 5. kapitole 24. verš. Amen, amen vám hovorím, že ten, kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život, neprichádza na súd, ale prechádza zo smrti do života. Začíname rozumieť chlieb a život. Tuzemský chlieb, tuzemský život, nebeský chlieb, nebeský život. Je to troška taký obraz použitý, ale keď si to vyjasníme, tak to začína byť celkom jasné. Áno, je dôležité, aby sme mali ten chlieb náš každodenný. Dokonca sám pán Ježiš bol povedal svojim učeníkom, keď sa modlíte, tak sa modlíte takto, Oče náš, ktorý si v nebesiach, a medzi iným náš každodenný chlieb daj nám dnes. Však? Ale na čo? Na čo máme ten život? Aby sme sa snažili mať čím plnší budelár, alebo čím parádnejší dom, alebo auto, alebo na čo? Na čo nám je daný život tu na zemi? Už aby sme hľadali Pána Boha, pokiaľ sa dá nájsť. A On sa dá nájsť. Náš fyzický život nám je darovaný preto, aby sme počas svojho života hľadali Pána Boha a našli Ho, lebo On sa chce dať nájsť každému úprimne hľadajúcemu. Ale otázka je, či to, čo nájdeme, sa nám bude páčiť. Čak? Lebo títo ľudia sú nám takým výstražným príkladom všetkého toho. Tým chlebom Božím, pán Ježiš pokračuje, je ten, ktorý zostupuje z neba, sme vraveli. A oni tak rýchlo potom reagujú v 34. verši. No tak, pane, dávaj nám vždy ten chlieb. Nož keď je tak, keď je také jednoduché, no tak hajde, dávaj nám ten chlieb, dokáž sa. My sme hotoví prijať tie tvoje dôkazy. My chceme vidieť to, čo si ty v stave urobiť. Ešte stále nerozumejú presne, o aký chlieb ide. A je to veľmi podobná reakcia, neviem, či ste si uvedomili, ako aj Samaritánka, keď hovorí o tej vode však. No už tak mi dávaj tej vody, aby som nemusela senka chodiť. Sa pamätáte? Vidíte, ako taký jeden paralelizmus, jednu súbežnosť. Ľudia, ktorí sú na pol cesty viery, hajde, inak tak poviem, pochopili niečo, ale ešte to nie je to, ale aspoň sa hýbu správnym smerom. A keď povedali tie slova, nuž tak nám to daj, vlastne dali Ježišovi priestor, aby vysvetlil túto duchovnú pravdu. A pán Ježiš hneď na to odpovedá 35. verš. Ja som ten chlieb života. Kto príde ku mne, nebude nikdy lačneť. Kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Tie známe slova. Ja som chlieb života. Lebo Ježiš je skutočne ten jediný zdroj pre náš duchovný život. Jedine On nás môže naplniť, jedine v ňom naše srdce, naša duša, náš duch sa nasítia. Tak nasítia, aby nemuseli hladovať, aby mohli žiť. Ale potom im pripomína, povedal som vám, že ste ma aj videli a predsa neveríte. Ježiš sa vracia na tú ich začiatočnú žiadosť. Aké znamenia učiníš, aby sme videli a ti uverili? Hneď skúša ich vieru. OK, super, teší ma, že chcete. Nuž, pozrite sa, takto ka stoja veci.
Ale aj z Ježišovej odpovedi vycítiť alebo vidieť, že tá ich viera ešte stále nebola dostatočná, ešte stále nebola tá spasonosná viera. Ale je tu veľa lekcií aj pre nás, keď sa rozprávame jeden s druhým, ale keď sa rozprávame aj s ľuďmi, ktorí len ústami vyznávajú, že poznajú Pána Ježiša Krista, ale ich srdce je ďaleko. Ako máme byť citliví na to, čo vychádza z ich úst? Aby sme neodsudzovali ich odpovede, ale aby sme zvažovali ich odpovede a podľa toho zvážili, nuž, čo je ďalšia odpoveď, ktorú oni potrebujú, aby sa posunuli aspoň o krok bližšie k Ježišovi. Bolo by na čom ešte veľa rokov, aby sme do všetkých detailov zišli, ale to sú také perličky, ktoré môžeme zbierať cestou a ak si len aj túto jednu jedinú vec zapamätáme, aj to bude výborné. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne. Toho, kto príde ku mne, nevyženiem von. Duchovné veci sú veľmi vážne. A nie je dobre sa s nimi zahrávať. Lebo Boh vie, aké je to dôležité. Boh pozýva všetkých ľudí k Ježišovi Kristovi. Ale tu zase prichádza jedno vážne napomenutie, že všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne, hovorí Ježiš, znamená byť schopný počuť Boží hlas, byť schopný prepoznať, že je to Boh, ktorý nás povoláva. A ako? Ako poznáme, že to nie je, že je to Boží hlas a nie hlas nejakého človeka, ktorý akože hovorí v Božom mene? Už keď poznáme jeho slovo. Čak ako deti poznajú naše hlasy ako rodičov? Tým, že ich stále počujú. Však asi zvyknú na frekvenciu, na farbu hlasu, na všetko to, čo ide s tým. A potom ich už nikto neoklame, lebo dobre si zapamätali ten hlas. Však aj my môžeme počuť Boží hlas. Z úst jeho prorokov, skrze ústa Pána Ježiša Krista. Hneď môžeme vedieť, či je to Boží hlas, alebo je to on hlas človeka, alebo hlas toho zlého, ktorý nás chce zviesť zo správnej cesty. Možno to zvučí trošku komplikované, ale nie je. Aj oni mali Petoknižie alebo Tóru, znamená zákon zapísaný skrze Mojžiša. Mali kňazov, mali Levitov, čo sa starali o to, aby ľud vedel a poznával Božie slovo, teda jeho objavenú vôľu. Mali prorokov, na ktorých taký tiež veľký dôraz dávali. Proroci, ktorí vstávali a v najhorších časoch hovorili priamo do tej situácii Božie slovo. A viete, čo to slovo bolo? Na veky bola najprv ponúknutá milosť, ale potom aj varovanie, že ak tá milosť bude odmietnutá, tak prichádza súd. Pri toľkých svedectvách odmietnúť toho, ktorého Pán Boh poslal, to už naozaj musí byť ťažké srdce. A pritom Pán Ježiš dáva ten krásny sľub. Toho, kto príde ku mne, kto sa rozhodne, že mi bude veriť, že bude veriť tomu, ktorý ma poslal, toho tak príjmem, že ho nikdy nevyženiem von. Či to nie je krásne zasľúbenie? Nezostúpil som z neba na to, hovorí ďalej Pán Ježiš, aby som činil vôľu svoju, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A aj táto myšlienka sa vlastne tiahne Jánovým evanjelium. Možná nie práve v tomto slovnom znení, čiže týmito slovami, ale čítajúc 1. kapitolu 4. verš. Už on bol ten život a ten život
je svetlom ľudí. 12. verš. Dal právo a moc stáť sa Božími deťmi. Plný milosti a pravdy. Zase všetko len dokazuje, že Pánu Bohu ide o ľudský život. Ide o ľudský večný život. 3. kapitola, 17. verš. Neprišiel svet na to, aby súdil svet, ale aby svet spasil. A potom 36. verš 3. kapitole. Viera v syna je vlastne život. 4. kapitola, 14. verš, zase prameň vody k večnému životu, čo sme už spomenuli so Samaritánkou. Praví ctitelia budú ctiť Pána Boha v duchu a v pravde. 34. verš, 4. kapitole, Kristov život a celá jeho služba vlastne boli naplnením Božej vôle. 5. kapitola, 24. verš. Viera v Božieho poslaného spôsobuje večný život. Mali poznať Božiu vôľu. Božia vôľa bola a aj dnes je život. Život pre hriešného človeka, ktorého kľudne mohol zavrhnúť, ale neurobil to. Pán Boh je ten istý včera, dnes aj zajtra. A tak, ako zachránil Adama aj Evu, keď im odpustil a to svoje odpustenie dokázal tým, že ich zaodial do kože zvierat, ktoré boli obetované, namiesto nich dali svoj život a počas celého svojho života na svojom tele niesli to znamenie tej zástupnej obety, že niekto iný dá svoj život, aby som ja mohol žiť. Koľko Pánu Bohu záleží na nás a na našom živote a čo všetko robí, aby udržal život. Aj náš telesný, ale aj ten duchovný život. A to je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby som nestratil ničoho z toho, čo mi dal, ale aby som to všetko vzkriesil v ten posledný deň. A tu je zase ten sľub, tá nádej. Nejde tu len o tento fyzický život, ale ide o ten večný život. Vzkriesenie k večnému životu. Zbavený každej omrvinky hriechu. Byť bez hriechu na večnosť. Nevieme si to zamyslieť. Lebo žijeme v čase, v priestore a v tele, ktoré je poznačené hriechom. Jediní, ktorí by nám vedeli povedať, ako to bolo, boli Adam a Eva, prv ako zhrešili. Aký to musel byť pocit? A prechádzať sa s Bohom. Čak? Ale to zbabrali. A babreme to aj my. Lebo nebudeme odsúdení len pre Adamov aj Evin hriech. Ale ak budeme odsúdení, tak budeme odsúdení každý pre svoj hriech. A pritom nemusíme, lebo je to východisko. Čak? A to východisko, o tom východisku vlastne aj Pán Ježiš učí jeho poslucháčov. OK, na čím sa starať o každodenný chlieb? Ale ten každodenný chlieb má slúžiť na to, aby sme, keď sme živí, keď sme udržali pri živote svoje telo, aby sme dbali na svoju večnosť. Aby sme dbali na svoju dušu. Aby sme dbali na svojho ducha. Vtedy reptali Židia proti nemu, že povedal, ja som ten chlieb, ktorý zostúpil z neba, hovorili, či nie je toto Ježiš, syn Jozefa, o ktorého otca a matku my známe? Ako teda hovorí, že vraj zostúpil som z neba? A už počuť prvé reakcie. Celkom normálne, celkom prirodzené. Židia nie len, čo boli Hebreji, teda židovského pôvodu, ale keď sa v evanjeliách hovorí o Židoch priamo, tak sa myslí aj na tých, na farizejov. Najčastejšie, alebo aspoň tých, ktorí boli vyučení v zákone, ktorí mali nejaké teologické vedomosti a ktoré im žiaľ prekážali, aby v prostote svojho srdca vierou prijali Ježišove slova.
Možno boli aj niektorí občania z Nazareta, čak podľa toho, čak Jozefa a Máriu poznáme. A samá tá myšlienka pre týchto ľudí, Jozef z Nazareta, syn Boží, to je už trošku priveľa, však? Boh je trpezlivý. Ale aj jeho trpezlivosti je to konca kraja. Nerepcite medzi sebou. A nebolo to také reptanie, že teraz, ale skôr to bolo také mrmlanie, takvo frflanie, takvo ticho, čo sa vraví, že akurát len popod nos, čo si vieme hundrať. Nemali svedomie, aby mu to povedali priamo do očí, ale hundrali medzi sebou. A pán Ježiš to hneď zastavuje. To nikde nevedie. Prestaňte s tým. Z toho nič nebude. A musel ich dokonca aj verejne napomenúť. A preto im radí. Nikto nemôže prísť ku mne, keby ho nepritiahol otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím v posledný deň. Dve veci sú tu veľmi dôležité. Žiaľ, cirkev mala stáročiami problémy a dokonca aj dodnes sú problémy práve pre tento verš. Lebo ide tu o autonómiu človeka. Tak mám ja slobodnú vôľu? Rozhodujem sa ja ísť za Pánom Bohom? Alebo ma Pán Boh volá a Pán Boh ma ťahá? Čak? Pritiahol otec? Ako to teraz funguje? Mám ja nejaké vôbec právo rozhodovať? Ak nejdem dobrovoľne, tak potom ako idem? O čom to je? Druhá vec je tzv. Kalvinizmus, alebo jedno odvetie učenie reformátora Jána Kalvína, ktorý v tej svojej krajnosti hovorí, že Pán Boh si už vopred určil tých, ktorí budú zachránení a ktorí nebudú. Nie je teraz miesto, aby sme rozoberali učenie týchto reformátorov. My sa pozrieme na text, čo nám text hovorí. Človek sám od seba vo svojom hriešnom a odcudzenom stave, teda keď je ešte nepriateľom Božím, tak Ježiša nehľadá. Pána Boha nehľadá. Len keď je jeho pozornosť niečím upútaná, vtedy sa hriešný človek začne zaujímať o Ježišovo učenie. A to je to vlastne, že Pán Boh skrze svojho ducha pôsobí, tak ako keby troška poklepkal, alebo čak ako keď chceme niečiu pozornosť, ale nechceme to veľmi vyrušiť, tak prídeme a tak veľmi pozorne mu ho poťapkáme buď po pleci, alebo potiahneme za rukáv, alebo Pán Boh je taký kultúrny, že je nie drzý, ako my ľudia, čo niekedy vieme byť. Halo, pa počuj! Podaj, na ti poviem! Nie. Počúvaj. Počúvaj, tam, kde ideš, nie je dobre, ako ideš. To, čo robíš, nie je dobre, čo robíš. To, čo rozprávaš, nie je dobre, čo rozprávaš. Dovoľ, nak ti ukážem lepšiu cestu. Je napísané v prorokoch, Pán Ježiš na to pokračuje, všetci budú učení od Boha, tak každý, kto počul od Otca a naučil sa, ide ku mne. Aha, tu je to vysvetlenie, ako Pán Boh priťahuje človeka. Pravda, že Zasek sa odvoláva na starú zmluvu, kde už kedysi skrze proroka Izajáša vyslovil tieto slova. Izajáš 54, verš 13. Všetci tvoji synovia budú učení od Hospodina a hojnosť pokoja budú mať tvoji synovia. Boh ešte kedysi dávno skrze prorokov oznamoval, aj predpovedal o veciach, ktoré sa budú aj neskoršie diať. Izajáš hovoril aj vo svojom čase do tej situácii, ale skrze Božiu milosť hovoril aj to, čo sa malo udiať o stáročia neskoršie. Ak si uvedomíme, že Izajáš žil nejakých 700 rokov pred Ježišom, tak to je pozoruhodná vec. Už nebudú len levítovia alebo kňazi jediní, čo by vyučovali o Bohu. Boh dá takú milosť, že dokonca svojho ducha dá, a to je vlastne obdobie cirkvi, kde teraz čak
sa vyučujeme navzájom. Ale zase dúfam, že to nie je Jaro, ktorý hovorí, ale Jaro pod vedením Božieho ducha, ktorý sa smie s vami zdieľať, čo sa naučil z Božieho slova. A tak sa vyučujeme. A to už malo začať vtedy, keď Pán Ježiš chodil Galileou a Judskom. A dokonca oni, keď Pán Ježiš im hovorí tie slova, boli vyučovaní samým Bohom. Hľa, Pána počne, porodí a dá mu meno, čo? Emanuel. A čo znamená Emanuel, deti? Ha? Však ste rectuvali. Emanuel. S nami Boh. Boh s nami. Čak? Však sa pamätáš. No vidíš. Znamená, že ste sa učili. S nami Boh. Boh ich bude učiť. Rozumieme tomu. Chápeme, čo sa tu deje. A presne to aj Pán Ježiš im chcel povedať. Teda nejde len o to, aby počuli, ale aby pochopili, aby porozumeli. A to je zase záležitosť srdca. Či veriť, dôverovať, alebo neveriť, nedôverovať. Ale ide o život. A je zaujímavé, ako ľudia málo rozmýšľajú o svojej večnosti. Keď je brúško plnočak, keď sa tak zavalíme po takom dobrom nedeľnom obede, tak všetko nám je jedno, čo sa okolo nás deje. Ale nemalo by nám byť všetko jedno. Lebo to plné brúško nám nemá prekážať, aby sme sa nedostali do neba. Tí, čo sa naučili nielen hlavou, ale aj srdcom, tí idú za Pánom Ježišom. Ale tí, čo sa nenaučili, tak tí vlastne aj vyjadrili, čo taký syn tesára mi môže povedať o Pánu Bohu. A Ježiš upresňuje a hovorí, nie že by niekto bol videl Otca, krome toho, ktorý je od Boha, lebo ten videl Otca. Čak hneď možnú námietku, no ako nás bude Pán Boh učiť, keď nikto nikdy Pána Boha nevidel? No a Pán Boh im Pán Ježiš im dáva odpoveď. OK, stojí to. No ale ja som za to prišiel, za to som bol poslaný Otcom. Aj keď som v ľudskej podobe, aj keď ma prepoznávate ako tesára z Nazareta, ale ja som poslaný Otcom. Lebo tie zázraky, aspoň pre tie zázraky, inou príležitosťou hovorí, aspoň pre tie zázraky mi verte, že som od Otca poslaný. Už ak máte problém s tým, čo vychádza z mojich úst, lebo ma vidíte len skrze prizmu mojich rodičov, alebo to je v skutočnosti, že som z Nazareta. A odvoláva sa na otcovú autoritu, tak ako každý Boží muž počas izraelských dejín nikdy sa neodvolával na svoju autoritu, ale vždy na autoritu toho, ktorý ho poslal. On skutočne prišiel od Otca z neba. Ak si pamätáte rozhovor s Nikodémom, 3. kapitola, 11., 12., 13. verš. Amen, amen ti hovorím, že čo vieme, to hovoríme. Čo sme videli, o tom svedčíme a neprijímate naše svedectvo. Ak som vám hovoril o zemských veciach a ste tomu nechceli veriť, tak ako vám môžem hovoriť o nebeských veciach? Nikto z ľudí nevstúpil hore. Iba ten, ktorý zostúpil. A kto je to? Syn človeka. A dokonca oni sami si pýtali znamenie. A Pán Ježiš je čiastočne už to znamenie, na základe ktorého buď budú veriť, alebo nebudú veriť. Však on im len vo svojej milosti a lásky dáva to, čo si sami žiadali. Ale oni sami sa museli rozhodnúť, či tomu znameniu uveria, ho akceptujú, mu príjmu, alebo nie.
Ameň, ameň vám hovorím, Pán Ježiš vraví, kto verí vo mňa, má večný život. Krátko a jasno. Dosť bolo filozofovania, dosť bolo rozprávania. Vy ste povedali svoje argumenty, svoje výčitky, svoje námietky. Ja vám vravím to, čo vám vravím. A moje slovo nie je pravdivé, pretože ho ja hovorím, ale pretože to, čo som počul, čak, sa pamätáte aj z Nikodému. Čo som počul, to ja hovorím. Hovoríte, že chcete, alebo že veríte Bohu. Nuž, tak kde je tá vaša viera v Boha? Ja som chlieb života. Otvorene im vraví, ja som ten, ktorého potrebujete. Nie preto, aby sa vám udržal fyzický život, ale aby ste mali večný život. Teraz viaže ten zázrak nasýtenia, čo sme videli v prvých 20 veršoch tejto 6. kapitoly, teraz vlastne povezuje celé toto učenie s tým zázrakom a dáva im, ponúka sa ako vysvetlenie tej ich potreby. Aj celého vlastne tohto znamenia. O tom, odkiaľ je, čo je úloha na zemi, zabezpečiť ich duchovný život. Ako? Pomocou obrazov chleba z neba. Lebo vaši otcovia jedli manu na púšti, pomreli. Bol to zázrak, ale trvalo to krátko. Aj 40 rokov vo svetle večnosti je kratší ako mihnutie okom. Mať 40 rokov na rozmýšľanie a nakoniec nevstúpiť do zasľúbenej zemi. Mana ich udržala pri živote. Udržala ich pri živote, aby keď videli stánok zmluvy a videli buď oblak alebo stĺp ohňa nad stánkom, čo vlastne boli znamením, že Pán Boh je tam a hovorí s Mojžišom, aby si uvedomili, že ich duchovný život záleží na Pánu Bohu. A že len On im môže zabezpečiť budúcnosť. Mnohí zomreli fyzicky na púšti. A žiaľ, mnohí z tých Izraelitov, ktorí pomreli na púšti, nielenže sa nedostali do zasľúbenej zemi. Zasľúbená zem nie je nebo. OK? Dúfam, že rozumieme tomu. Nikdy ani nebolo. Ale nedostanú sa ani do neba. Lebo nepochopili. Tá mana, ktorá im mala poslúžiť k dobru, im len predlžila roky života, ale nepochopili, že to mala byť odskočná daska pre niečo o mnoho viac. Toto je chlieb, ktorý zostupuje z neho, aby z neho jedol človek a nezumrel. Ježiš, chlieb života, prišiel z neba na to, aby človek, ktorý ho v úvodzovkách je, si ho privlastňuje tak osobne, ako si nič iné človek nemôže privlastniť. Čak? Keď niečo jeme, tak to je také, taká skúsenosť osobná, že to nemôžeme s nikým podeliť. A toto Pán Ježiš chce, aby sme mali takúto blízku skúsenosť s ním. Taký blízky vzťah skrze vieru, skrze dôveru. Aby mal večný život. A potom na záver 51. verš hovorí, ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Keby niekto jedol z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré ja dám za život sveta. Fú, sami tento verš by vyžadoval celú jednu hodinu, aby sa o ňom hovorilo. Ale na dnes tu skončíme. Vidím, že mi aj čas vypršal. Aj sme to celkom dobre zvládli. Zhrnú túto časť, alebo za teraz, v takejto dôležitej vyhlášky. Objavil sám seba, urobil niečo, čo málo kto z nás urobíme, a to je tak sa vystaviť, však otvorene sa vystaviť každému možnému
nátlaku alebo nápadu bez zbrane, by som tak povedal, ale hovorí im pravdu. Počúvajte, takto sa veci majú. Toto potrebujete. A zase aj toto je súčasť toho znamenia, ktoré si oni žiadali, lebo sa pamätáte v 2. kapitole, keď hovoril farizeum, zborte tento chrám a ja ho za 3 dni postavím. Na čo tu hovorí? Ja som ten živý chlieb. Chlieb, ktorý ja dám, je moje telo, ktoré ja dám za život sveta. Pravda, že my, čítajúc a poznajúc novú zmluvu, už vieme presne, o čom hovorí. Jeho poslucháči ešte celkom nechápali, ako to všetko bude vypadať. Ale ich vyzval na vieru, vyzval na dôveru. Ale mal to byť Boží zázrak. Boží zázrak pre beznádejnú situáciu, kde pre ľudský hriech a bezmocnosť si ľudia nemohli pomôcť. Jeho telo, teda Kristovo telo, bolo obetované, aby tvoj a môj hriech boli potrestaní, aby Božia spravodlivosť bola upokojená a aby večný život ako dar Boží mohol byť udelený, prideleným každému, kto verí. Kto si túto pravdu, ktorú Pán Ježiš Kristus vyslovil, vierou privlastní, pretože keď počujeme tie slova a keď začnú v nás robiť, to je vlastne ten proces, keď Pán Boh nás priťahuje k sebe, priťahuje k svojmu synovi. Dáva to zmysel, nedáva to zmysel, ale je vzbudená zvedavosť v nás a môžeme túto zvedavosť využiť, aby nám poslúžila k životu a nie k smrti, ako čo Evina zvedavosť čak nás doviedla do takého smutného stavu. Čas rýchle beží, ale dobrá správa je, že nám už zostalo len 20 veršov v 6. kapitole. Veľmi dlhá kapitola, veľmi obsažná, veľmi bohatá. Pán Ježiš ako nikdy predtým, ani možno nikdy potom, sa objavuje v celej svojej bytosti a celým svojim poslaním. Ale ľudia chceli vedieť, kto je, čo je, čo robí, ako robí. A čo nám je dôležité aj pre našu záchranu. Na budúce vravím, budeme pokračovať, až chcete, prečítajte si, aby sme boli pripravení od 50. po 70. verš 6. kapitole a budeme vidieť, ako žiaľ nie všetci. Dokonca vám prezradím, ktorý možno ste si už dávnejšie nečítali, alebo si už nepamätáte, že väčšina žiaľ po takom vykladaní svojej vlastnej duše od neho odišla. Ale 1. kapitola, 12. verš. Tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stáť sa čo? Božími deťmi. A to je istá večnosť s Pánom Bohom. A to je moje prianie pre nás všetkých nás. Amen. Môžeme povstať a sa pomodliť. Oče náš nebeský, aj v tejto chvíli ti chcem poďakovať za tvoje slovo, ktoré je také bohaté. Ďaká ti, že nám dovoluješ nahliadnúť aspoň z čiastky, takú jednu malú čiastočku. A predsa, aké je bohatstvo. Ďaká ti, že to nemusíme naraz, tak ako čo ani nie je jedno jedlo, aby sme boli nasýtení pre celý život. Ale aj tu sa učíme, že každý deň môžeme, smieme a dokonca aj máme ísť za tebou, aby sme boli v tvojom slove, aby sme sýtili svojho ducha, svoju dušu a tak, aby sme rástli v poznaní teba, tvojho hlasu, tvojej vôle, aby sme sa naučili robiť tie tvoje skutky, ktoré si od nás žiadaš. Prosíme, aby sme boli v tom verní a aby naše životy boli jednou takou dobrou výzvou, jedným takým naozaj dobrým svedectvom pre tých, ktorí ťa ešte nepoznajú.
a ktorí ešte stále potrebujú počuť o Tebe. Tak si nás, Pane, požehnaj a naďalej každý deň veď Tvojim duchom. Amen.